nebyť tej druhej tretiny, tak to bol parádny zápas. Strelecký ťah vnitri z teba, ako sa cítiš v tejto roli? A ja som rád hlavne, že nám tie presilovky trošku začali ísť, že dávam z toho gólu, lebo je to dôležitá časť. A na konci základnej časti nám to až tak nešlo, takže som rád, že to tam padá. Strelbu si podcvičil v priebehu tej 12-dňovej prestávky? A tak strelbu človek sa cvičí nejak priebežne. A z hľadov okolností je to tak, že je tam možnosť strieľať na tých presilovkách, takže snaží sa tam strieľať a chalani tam dobre clonia, Resko tam dobre cloní, takže ten brankár nevidí a keď to tam prejde, tak môže z toho byť gól. Aké slova tu padali po tej druhej tretine? Tesne po gole do šatne? Tak, jak som povedal, že proste začali hrať, keď sa nemôže nič stať a to sa nemôže stavať, play-off. A také mužstvo, jak sme my a vedieme 3-0 a ten zápas treba nie že dohrať, ale proste treba mať taký ten zabíjacký inštinkt proste a dať ešte jeden gól proste, alebo dostať na dne proste zápas vyhrať a nie dostať 2 góly a spraviť s tým drámu. Práve povinná jazda domáca teda vyšla na 100%, 2 dní len fúknete a potom dožili nejaké toto. Tak čakáme, že to bude niečo obdobné ako hrali druhú, tretiu tretinu a v podstate sme im dali trošku život sami a zbadali, že sa dá s nami hrať. A v tej prvej tretine v podstate sme ich nepustili do ničoho. Takže budeme sa museli to lepšie pripraviť a začali ale hrať tak aj celý zápas. Tretí zápas môže byť možno kľúčový v celej sérii, ak vyhráte, budete kľúčiť do finále. Jasné, ideme tam, že chceme vyhrať ten prvý zápas a potom aj ten druhý, ale sústredíme sa na ten prvý a samozrejme, keď sa nám podarí vyhrať, tak budeme hore psychicky. Hlavne očoviny vás netrápia a zranenie manšaftu je v plnej sile, čo je dobré aj podľa teba, keď máš to napraviť. Tak jasne, som rád, mali sme nejaké problémy tam, našťastie chalani sa vyzdravili, takže vždycky ten mančaft hral lepšie, keď bol v plnej sile a tie peťky boli zložené, tak sú zvyknutí na seba a nemuselo sa s tým zmiešať, takže v takomto zložení sa mohla najlepšie samozrejme zraniť, sa nám vyhýbať zatiaľ tie zranenia. Ďakujem pekne.